Útočník prišiel aj so svojou družkou. Podľa SBS-kara bol viditeľne pod vplyvom omamných látok. Slušne ho preto požiadal, aby predajňu opustil. Bolo to bezvýznamné. Druhýkrát som mu povedal tak trošku ráznejšie, nech opustí obchod. Vtedy sa muž začal správať agresívne. Pri poslednej výzve sa už aj vyhrážal. Ja ťa zapichnem a takto mal ruku. V ruka akože v bunde a mám taký pocit, že nožík sa mu otvoril v bunde a toto robil s rukou a nevedel ho kvázi vybrať. Na zamestnanca potom fyzicky zaútočil. Zakročil som, áno, spacifikoval som ho. Žena útočníka ho uprosila, aby ho pustil. Sotva to však urobil, muž začal opäť útočiť. Druhýkrát som ho spacifikoval. Chcel som ho držať na zemi do príchodu policajtov, ale prišiel, už vieme kto, jeho švagor prišiel a stiahol ma z neho. On ma stiahol skrz toho, že to chcel ukončiť. Agresor ešte stihol hodiť po zamestnancovi bezpečnostnej služby sklenenú fľašu. Tá len tesne minula jeho hlavu. Potom situáciu upokojil príbuzný útočníka. Policajtom z Rimavskej Soboty sa muža podarilo rýchlo stotožniť. Ide o 30-ročného muža z Rimavskej Soboty, ktorý sa v súčasnosti nachádza v ústave na výkon väzby pre iný skutok. Do väzby ho poslal sudca len pred pár dňami, potom čo na námestí brutálne napadol svoju družku pred očami vlastných detí.